druhá z Trucovky a príde folklórna skupina Vrabčia z Krásna nad Vysocou, ktorá má bohatú históriu a úspešnú už 42. sezónu pred sebou, ako tak môžeme povedať. Po svojej činnosti sa opiera o folklórny materiál svojho mesta, regiónu Vysoc, ale i rôznych iných oblastí. Svojimi vystúpeniami rozdáva radosť nielen v meste či v regióne, ale i mimo neho na Slovensku, ale aj za hranicami v Poľsku či v Česku. Medzi jej úspechy patrí prvé miesto na folklórnom festivale Ochotnica a postup na krajskú prehliadku Havolke. Skupina tiež vydala vlastné CD, v súčasnosti má 20 členov a jej vedúcov je pani Viera Korhelíková. Účinkuje folklórna skupina Vrabčia, Krásna nad Vysocou, pripraví sa spevácka skupina Slnečnice Čaca. Krásňanské polí, hosti
Ďakujeme vrabčiarkám, ako tak môžeme povedať, no a nasledujúce minúty už budú patriť spevátskej skupine Slnečnice z Čarce, ktorá pôsobí už